Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Svetoznámy výrobca ikonických Barbie prichádza na trh s kolekciou rodovo neutrálnych bábik. Jedno balenie umožňuje deťom hrať sa s bábikou ženského, mužského alebo pokojne aj neurčitého pohlavia. Filmové štúdio Disney vyvinulo dokonca softvér, ktorý má prísne dbať na rodovú rovnosť v každej rozprávke. No, takže ak by sa podľa tohto softvéru riadili spisovatelia kedysi, tak by asi aj inak vyzerali tie rozprávky, že čo ja viem, Snehulienka a 7 trpaslíkov by sa dnes volala Snehulienka a 1 trpaslík, lebo jeden k jednej. Prípadne 4 Snehulienky a 4 trpaslíci, aby to bolo vyrovnané. Nie? To je neuveriteľné, čo sa ľudia... Ale viete čo, v Kanade vraj sú také inštitúcie, kde sú toalety pre mužov, pre ženy a pre takých, čo nie sú rozhodnutí, aké majú pohľad. Fakt. Postávajú pred fakt tými dverami. Rozmýšľajú. Existuje stredný rod, existuje. Ja keď som začínal robiť na Barandove, áno, tak najprv ma volali Mňačko. Tak si, to je fajn, však spisovateľ, dobrý, začiatko 70. rokov, ale chvíľu som sedel, že je tady Mňačko, no tak ja som nič. A potom som pochopil, že som to že ja. To a potom už keď sa to naučili, tak prišiel taký produkčný mladý, hovorí, prosím vás, prišlo už Kňažko? Stredný rok. No. Ja som sa, hneď som sa išiel, ale nechať skontrolovať. Je to v poriadku. Kňažko sa už predstavilo. No.